Ahojte, a som tu opäť. Tretia sobota, tretí príbeh. Tentokrát to už bude posledný, ale keď sa vám príbehy páčili, dajte nám vedieť a možno vymyslíme niečo ďalšie a budeme v týchto príbehoch pokračovať. A možno si aj ja prichystám nové príbehy, lebo sa musím priznať, že tieto už bratislavské deti počuli, ale verím, že oni mi ich prepáčia a vy, ktorí ste ich ešte náhodou nepočuli, že vás potešili. Dnešný príbeh bude taký trošku pre chlapcov. Urobíme potešenie pre chlapcov. A bude taký napínavý. Aspoň pre mňa bol veľmi a moja dcéra ho chce stále, aby som jej čítala. A ešte musím prezradiť, že jeden brat, jeden taký Ujo z nášho zboru, jemu sa veľmi páčil ten príbeh, tak ma to veľmi potešilo, že sa to nepáčilo iba deťom, ale aj dospelí počúvajú stále príbehy. Tak. Tento príbeh sa odohral v Afrike. Vy asi viete, kde je Afrika. Vy ste múdre deti. Dneska si vieme všelijaké informácie nájsť na internete. To nie je problém. Odohral sa v Afrike. No, bol v jednom malom zborečku. Nebol to taký zboreček, ako máme my, s krásnymi červenými lavicami, čalúnenými, alebo neviem akými, s krásnymi maľbami v sobotnej škôlke, plný pomôcok, útulný. V Afrike je veľmi horúco, nie je tam veľa práce, ľudia sú chudobní a tak aj tento zboreček bol taký chudobný. Mal strechu z palmových listov a nemal steny. Tam je teplo, nebolo treba steny, ale to vôbec nevadí. Ide o to, akí ľudia chodia do toho zborečku, nie ako vyzerajú naše zborečky. No a títo ľudia v tomto malom africkom zborečku sa dozvedeli, že vo vedľajšom meste, ktoré bolo trošku ďalej od nich, kde museli ísť na koni, na voze, lebo tam nemali auta ešte vtedy, tak potrebuje pomoc. V tom mestečku chceli urobiť nemocnicu pre chudobných ľudí a preto vyhlásili po všetkých zboroch v okolí zbierku. A ľudia z tohto malého zborečku sa tiež chceli zapojiť do tejto zbierky a podarilo sa im to. Vyzberali. Sice to nebolo veľmi veľa peňazí, ale aj to málo, čo vyzberali, chceli dať nemocnici, pretože aj oni možno raz budú potrebovať pomoc od lekára a boli hrdí na to, že môžu svoje peniažky dať do tejto nemocnice. A tak poprosili staršieho zboru, vy viete, kto je starší zboru, keď neviete, spýtate sa rodičov, oni vám to určite radi vysvetlia. Poprosili staršieho zboru, aby tieto vyzberané peniažky odniesol v nedeľu do nemocnice. V sobotu mu ich dali, pekne mu ich zabalili do vrecuška. On bol na to hrdý, že on môže reprezentovať svoj zbor a môže dať tento dar v nemocnici. Obliekol si krásne šaty, krásne sobotné sako, lebo to pokladal za čest, chcel sa vyobliekať k tejto udalosti. Pekne sa obliekol a schoval si tie peniažky do saka. Schoval si ich, neviem kde presne, ale schoval. Lebo v tom čase, popri ceste a kade tade, boli banditi. Každý rozmýšľal, ako si zarobiť. Niekto rozmýšľal, ako si zarobiť čestne, niekto ako ľahko a nebezpečne, tak banditi si zvolili tú druhú cestu. A tak on išiel na tom, zobral si voz, sadol si na ňo, mal koníka a šiel. Popohnal koníka. A celú cestu poprosil aj ľudí zo zboru, aby sa za ňo modlili, aby sa nič nestalo, lebo cesty vtedy boli veľmi nebezpečné. A celú cestu sa aj on modlil, aby sa nič nestalo, aby ho Pán Boh chránil a tento dar zaniesol. A ako si tak išiel na koni, ja som tu teraz ako na tom voze na koni, tak si spieval piesne zo zborečku, ktoré poznal a zrazu niekto pred neho skočil. Stoj! A keby iba skočil, ale vybral jednu pištoľ a vybral, počkajte, a vybral aj druhú pištoľ. A ten náš človek zo zboru sa veľmi zľakol. Čo teraz bude robiť? Pane Bože, veď ja som sa modlil, ty si ma mal ochraniť. A zrazu predo mnou stojí bandita s dvoma pištoľmi. A ten bandita bol taký frajer, žužuvačku, alebo taký list z trávy. Tak čo, dobrý muž, čo to nesieš vo svojom voze? A on vraví, vo svojom voze nenesiem nič. A čo to skrývaš pod svojimi šatami? A muž sa strašne zľakol, čo teraz? Začal sa zase modliť. Pane Bože, prosím ťa, ochraň ma, ochraň peniaze, veď sú na dobrú vec. Nie sú pre toho banditu. A bandita vraví, a dosť. A daj mi všetko, čo máš. Všetky peniaze, lebo budeš celý deravý od mojich guliek.
A ten človek bol celý roztrasený, ten starší zboru. A tak vybral spod svojho saka tie peniažky. A ako sa bál, tak on mu ich naozaj takto hodil. Zober si ich. Nech ti poslúžia. A bol veľmi smutný z toho. A bandita ako tak na neho pozerá. Počúvaj, ty máš nejaké dobré nohavice a dobré sako. Je to lepšie ako tento môj otrhaný kabát. Vieš čo, kamarát? A dole nohavice, dole sako. A vyzlečieš sa a veci si, kamarát, vymeníme. Ten bol úplne smutný. Nie, že prišiel iba o peniaze, ale príde ešte aj o svoje šaty sobotné, ktoré mal iba jedny. To bol ale nápad, že sa má takto vyobliekať. Tak teda dobre, bandita povedal, pištoli sa bál, vyzliekol sa. Bandita sa zarehlil, zakýval mu pištoľami a už ho nebolo, zmizol. A tak ten pán, ako tam tak stál v spodnom prádle, začal si obliekať banditové veci. A ako si obliekal banditové veci, sadol si na svoj voz a začal rozmýšľať. Kam mám teraz ísť? Pôjdem do toho mestečka, povedať, čo sa stalo. Či pôjdem k svojmu mestečku, do svojho zborečku a všetkým poviem, čo sa stalo. Bolo mu smutno, ľúto, chcel sa utrieť a ako dal ruku do vrecka, zháčil sa, vytiahol a viete, čo vytiahol? Peniaze. Z banditovho starého kabáta vytiahol oveľa, oveľa viac peňazí, ako bolo v tom vrecku, ktoré hodil tomu banditovi. Bol taký šťastný. Rýchlo popohnal koníky a uháňal do toho mesta, k tej nemocnici. A tam všetko rozpovedal misionárovi, ktorý mal brať tie peniažky. Viete, čo sa mi stalo? Taká a taká vec. Mňa okradli. Musel som si zobrať banditové šaty. A v tých banditových šatách bolo oveľa viac peňazí, ako sme my v našom zborečku nazbierali. A s tým misionárom sa potom spoločne pomodlili. Poďakovali Pánu Bohu, že ho takto ochraňoval, že ho viedol, že hoci si to ten človek ináč predstavoval, že ho Pán Boh ochráni, že ho nikto neprepadne. Ale Pán Boh aj túto vec použil na dobro. A za to, že on bol taký čestný a všetky peniaze priniesol aj tie navyše, misionár povedal, že toľko peňazí, koľko vyzbierali oni pre nemocnicu, toľko si vezmú, ale ostatné peniažky, ktoré sú navyše, aby zobral do vrecka, poriadne si ich schoval a nech ho Pán Boh ochraňuje na ceste a rýchlo uteká do svojho zborečku a za tie peniažky si kúpia to, čo do zborečku potrebujú, aby slúžili aj im. Tento príbeh je, deti, skutočný. Dnes sa nám to nemusí stať, ale ponaučenie z neho platí aj pre nás. A to ponaučenie je, ja som si ho napísala, lebo to je tak pekný citát, že ho nechcem skomoliť, lebo mne sa to niekedy stane. A chcem, aby ste si ho naozaj uložili v srdiečku. Vy ste teraz mali, nemáte peniažky, ktorými by ste možno mohli niekomu pomôcť a tak. Ale Pán Boh vidí aj to málo, čo máte, čo chcete dať. A ten citát znie, počúvajte pozorne. Kto okráda Boha, škodí najviac sám sebe. A kto je Bohu verný, tomu sa Boh vždycky odmení. Pamätajte si to. Keď ste verní Pánu Bohu, nikdy sa nestane, že budete chudobní, že nebudete mať čo jesť. Pán Boh vám vždycky vaše dobro dvakrát vráti. A ja verím, že takú skúsenosť v živote zažijete a že budete mať vždycky štedré srdiečka voči Pánu Bohu. To bol posledný príbeh z tejto trojice. Budem čakať vaše obrázky a budem čakať aj to, či mi napíšete, či sa vám príbehy páčili, či chcete ďalej, či nie. Keby náhodou nie, nevadí. Ja veľmi dúfam a chcem, aby ostali vo vašom srdiečku. Aby vo vašom srdiečku ostal verš z prvého príbehu, kedy vieme, že keď sa modlíme so zlým úmyslom, Pán Boh nám nepomôže. Že vieme, že v problémoch naši priatelia nám môžu byť ako bratia, pomôžu nám a aby sme aj my boli takí bratia ostatným. A tento tretí citát, aby ostal vo vašich srdiečkách a vo vašich mysliach, aby naozaj ste neokrádali nikdy Pána Boha, neškodili sebe, ale aby ste mu boli verní a potom vám to Pán Boh vráti. Tak sa majte pekne, prajem vám veľa, veľa zdravia a prajem vám, aby ste sa už stretli so svojimi kamarátmi v zbore, v škole, na ihrisku.
aby sme sa mohli všetci navštevovať, aby sme sa stretli čo najskôr na nejakej spoločnej akcii detskej. Ahoj!